hostia, milí mladí priatelia. Dovolte mi, aby som vás privítala u nás v našej základnej škole na námestí mládeže na tejto biskupskej konferencii, ktorá tohto roku nesie názov Križovatky šťastia. Ja som veľmi rada a poctená tým, že práve podujatie takéhoto charakteru už niekoľko rokov sa uskutočňuje u nás, v našich priestoroch. Samozrejme, je to podujatie, ktoré má vznešený cieľ, ale zároveň je aj veľmi ťažké ten cieľ dosiahnuť. Uvedomujem si, že aj poslaním tejto konferencie je ukázať vám správnu cestu v živote. Vy, ktorí ste tu, snáď aj chcete naznačiť, ako sa na tej ceste treba pohybovať a na križovatke kam odbočiť, aby tá vaša cesta životom bola správna. Aj keď som povedala, že na úvod nebudem veľa hovoriť, práve v tejto súvislosti mi rezonuje taká jedna skúsenosť. Pred niekoľkými dňami som si vypočula v rozhlasovej relácii príbeh, ktorý rozprávala matka talentovaného speváka Mareka Brezovského, ktorý pred niekoľkými rokmi podľahol pokušeniu a podľahol droge. Strátil svoj mladý, talentovaný život. Aj po rokoch bolesť matky bola nesmierna, keď o tom rozprávala. Kládla si otázku, kde sa stala chyba. Čo všetko sme nezvládli, aby sme nestratili takéhoto človeka. A ja som si tiež kladla otázku, ako taký nadaný, múdry chlapec nemohol zvládnuť takýto problém. Uvedomujem si, že je to veľmi ťažké. Tých riešení je niekoľko, ale predovšetkým vás chcem vyzvať k tomu, že keď prídu nejaké tie nástrahy a keď nebudete vedieť, ako ďalej, treba vždy o tom hovoriť, s niekým rozprávať, netreba na tej ceste zostať sám. Tak ja vám prajem úspešné rokovanie tejto konferencie, ale aj to, aby ste v živote zvládli tie križovatky bez havárií. Thank you.